Správy televízie Severka. Možno sa dočkáme slušnej modernej plavárne. Tú žilinskú totiž po lete čaká generálna rekonštrukcia. Všetko by sa to malo začať odstávkou vonkajšieho bazéna 28. augusta. V prípade dobrého počasia, takéhoto počasia, ako je teraz na konci augusta, posunieme ten termín ešte o týždeň, tak aby sme aj koniec prázdnin nehali otvorený ten vonkajšok pre návštevníkov, tak aby naozaj deti mohli do úplného konca prázdnin ešte na tej plavárni pobudnúť. Práce budú mať dostatok. Bazény potrebujú nové potrubia, filtre, výmena čaká aj elektroinštaláciu či výmeníkový blok tepla. 25. septembra sa pustia do opravy aj vnútorných bazénov a plaváreň tak úplne uzavrú. Na 5 až 6 týždňov, to záleží o to, ako budeme tie práce stíhať alebo nestíhať. Dopredu chcem povedať, že veľmi veľký dôraz kladiem na to, aby sa termín splnil. Hovoril som už s hotoviteľom na túto tému. Dopredu som ho upozornil, že dennodenne budeme vykonávať kontrolu nad prácami, dennodenne budeme sledovať harmonogramy, pretože tá plavárňa je tak naplnená a tak exponovaná z pohľadu záujmu verejnosti, že si nemôžeme dovoliť tam nejaké len tak nonšalantné nejaké si predĺžovanie terénu alebo termínov alebo niečo podobné. Vnútorný bazén musia o pár centimetrov predĺžiť tak, aby spĺňal parametre aj medzinárodných plaveckých súťaží. Žilinčania sa tak môžu tešiť na vynovenú plaváreň. Zhotoviteľa zaviazali, aby ju odovzdal najneskôr 6. novembra. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.